Túžite po samostatne stojacom dome v meste? Tak takéto riešenie ponúka novinka v podobe dvojpodlažného domu na ulici Čatára Nebiliaka. Na prízemí okrem garáže sa nachádza predsieň a chodba, odkiaľ je vstup do všetkých miestností. Izba na prízemí môže slúžiť pre hostí, alebo ju môžete využívať ako veľkú kanceláriu. V kotolni sa nachádza drevosplyňujúci kotol na pevné palivo a elektrický bojler. Okrem samostatnej toalety sa na prízemí nachádza kúpeľňa s vaňou, umývadlom a je tu priestor aj na práčku. Ďalší praktický priestor je pod schodiskom. Veľkou devízou je, že je k dispozícii ihneď a môžete si ho prispôsobiť podľa vašich predstav. Poschodie tvoria 3 priestranné izby, vhodné na detské izby a spálňu. V dome boli vymenené plastové okná. V kuchyni je taktiež dostatok priestoru. Je tam miesto aj na stolovanie. Praktickosť poschodia doplňa samostatná toaleta. V roku 2022 aj nová strecha z trapézového plechu. Samotný dom sa nachádza na pozemku 5 árov. Relaxovať môžete na záhradke v zadnej časti domu, orientovanej na juhozápadnú stranu, kde je dostatok slnka po celý deň. Za domom je aj ovocný sad, kde si môžete natrhať čerstvé ovocie. Výhody. Dom v meste, k dispozícii ihneď, rovinatý pozemok, kľudná lokalita, inžinierske siete, možnosť financovania cez hypotéku. Takže pokiaľ chcete bývať v meste, v tichom prostredí, v blízkosti lesa, tak tento dom je stvorený pre vás. Váš nový domov. Neváhajte a kontaktujte nás. Zdarma vám pomôžeme aj s financovaním tejto nehnuteľnosti.